Nepotešil. Tak pravdu povediac, nedalo sa predvídať, že akým spôsobom pán sudca rozhodne. S týmto rozsudkom sa rozhodne nestotožňujem. Nepovažujem ani odôvodnenie, pokiaľ ide o jednotlivé výroky tohto rozsudku, za v dostatočnej šírke vyhodnotené z hľadiska obhajoby, ktorá bola veľmi podrobná. A samozrejme, že mám veľké pochybnosti o tom, ako boli tieto jednotlivé dôkazy, ktoré tu boli spomínané v odôvodnení samotného rozhodnutia, vyhodnotené. Takže samozrejme som využila možnosť podať odvolanie tak čo do výroku o vine, ako aj čo do výroku o treste a samozrejme aj voči konaniu, ktoré predchádzalo vydaniu tohto rozhodnutia. Stihli ste informovať už klienta, prípadne máte nejakú od neho reakciu? Nie, nie. Váš klient ale v minulosti vlastne... So zreteľom na to, že novinári majú možnosť okamžite odosielať informácie, tak myslím si, že táto informácia sa už vďaka vám všetkým dostala k môjmu klientovi. A dostali ste nejakú reakciu možno od neho? Zatiaľ nie. Váš klient vlastne nikdy v minulosti nepoprel, že mal s Petrom Petrovom ako jedným z tých hlavných svedkov nejaký bližší vzťah a že napríklad, že využíval jeho služby, jeho firmu, že si nechal zaplatiť tie okna. Bol to podľa vás štandardný vzťah policajta a informátora? Vy ste sedeli zrejme na pojednávaní, keď Jakubek vypovedal, že to bol jeho štýl, akým toto ponúkal svoje služby, veď takisto aj polícia kúpila od prostredníctvom Petra Petrova spoločnosti nejakých 60 mobilných telefónov. Veď ste boli prítomní a keď ste pozorne dávali pozor na to, že akým spôsobom Peter Petrov vypovedal, alebo tí ostatní svedkovia, ktorí mali vedomosť o tom, najmä Jakubek, ktorý bol sústavne s ním a hovoril, že on toto robil bežne. Čiže bežne si ako kupoval policajtov? Tak ja nehovorím, nevskladajte mi prosím vás pekne do úst, že kupoval. Vy sa pýtajte tak, že... Nie, že tak čo robil teda bežne, ako by ste to vy... Príslušníkov policajného zboru, s ktorými prichádzal nejakým spôsobom do styku, buď im zháňal nejaké lacnejšie predmety a podobne. A je to v poriadku? No tak určite, že to nie je v poriadku a ja netvrdím, že to je v poriadku z hľadiska toho, či to ide o trestný čin príjmania úplatku, lebo nie, ja tie ostatné veci nepoznám. Čo sa týka tých vynášania tých informácií? Tak tuto mám ja veľmi vážne výhrady, pretože som presvedčená o tom, že ani jeden z tých príslušníkov policajného zboru alebo teda z tej národnej kriminálnej agentúry z protizločineckej, ani jeden z nich nevedel povedať, komu, kedy, kde takúto informáciu odovzdal, ktorá by potvrdzovala to, že naozaj túto konkrétnu informáciu týkajúcu sa nejakého zadržania túto odovzdal tomu a tomu. A toto preukázané nie je a samotný fakt, ktorý svedkovia potvrdzujú bez akýchkoľvek pochybností je skutočnosť, že disponoval alebo mohol disponovať, ale ani jeden z nich nevedel uviesť žiadnu konkrétnu skutočnosť, ktorá by preukazovala konkrétne k tomu toto uviedol takúto informáciu, že má byť nejaká zaisťovacia akcia a zadržiavacia a následne, že by bol došlo k zmareniu tejto akcie. V tomto smere, pokiaľ sa na to pýtate, to vidím ako najslabší článok tej obžaloby v tom kontexte, že samotný fakt, že niekto disponuje informáciami o pripravovaných akciách zo strany polície, ešte nie je dôvodom na to, že ak si to ja myslím, tak je to tak, že on to vyniesol. Nakoniec aj z dnešného odôvodnenia rozhodnutia pána sudcu vyplýva, pokiaľ ide o toho Čepela, tam ja v tej veci som zastupovala práve tohoto pána Čepela a bola som prítomná aj pri tých úkonoch o takejto informácii. Čepel, že by tam mal byť, agent nevedel. A dnes toto, čo tu odznelo, bude dôvodom na to,
aby som dala návrh na výsluhu aj tohoto svedka, lebo to je svätá pravda, tak ako tu stojím. Bude sa váš klient brániť osobne pred najvyšším súdom? Ja vám neviem povedať, ako najvyšší súd rozhodne, že či bude rozhodovať, že vráti vec a potom by to mohol urobiť na neverejnom zasadnutí po preštudovaní samozrejme rozsudku, argumentov, obhajoby a pokiaľ ide o to, to vám ja neviem povedať, že či sa rozhodne, ak by bolo verejné zasadnutie o odvolaní, že či bude chcieť sa prostredníctvom videokonferencie zúčastniť. Váš klient žiada o azyl v Bosne a Hercegovine, ale on to dôvodí tým, že vlastne neverí súčasnému vedeniu polície a tak ďalej. On plánuje zmeniť tento svoj postoj napríklad po septembrových voľbách a avizoval niečo takéto, že by sa vrátil za iné okolnosti? To je taká hypotetická otázka, to by ste sa museli opýtať jeho. Ako reagujete na to, ako sa vysporiadal súd s výpovediami Kučierku? No, ja mám voči tomu výhrady, lebo nebol tu ani slovom spomínané to, že Kučerka bol v mimoriadne závažnom stave v čase, keď bol vo väzbe, aj keď ho ešte po nejaký čas prepustili a to až do jeho výsluchu niekedy v júni, tam už v tejto veci vypovedal, ale pokiaľ ide o tie jeho výpoveď predchádzajúce, tie jednoznačne aj z iného konania vyplýva, že bol pod vplyvom nejakých liekov a bol počas výkonu väzby vyšetrovaný psychiatricky a to je aj v iných trestných veciach. Ale pán Kučerka, aj myslím, že to podal aj na hlavnom pojednávaní, že tá výpoveď pred prokurátorkami, generálnej prokurátory, že tá výpoveď bola štandardná. Áno, viete, ja sa s tým vyporiadam potom, keď pán sudca dá písomné odôvodnenie a pôjdem vetu po vete a z toho pohľadu obhajoby, z toho pohľadu tých argumentov, ktoré sme uviedli už od samého začiatku, od vznesenia obvinenia. Len tak okrajovo ešte spomeniem jednu vec, že napríklad, pokiaľ ide o Petra Petrova, treba povedať, že Peter Petrov bol vypočutý v marci alebo apríli toho roku, a na základe toho mu bolo môjmu klientovi vznesené obvinenie. Ale vtedy ani slovom nehovoril o tom, čo potom, 14. septembra, s odstupom pol roka od jeho pôvodného výsluchu, podal sám trestné oznámenie a tam prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry vznesol obvinenie pre tieto skutky a následne došlo k spojeniu. A tak si oprávnene kladiem otázku, prečo keď v marci roku 2021 vypovedal Peter Petrov a mal informácie o tom, že to je ten skutok pod bodom 1 s tými, že prečo to neoznamoval vyšetrovateľovi on ako spolupracujúci obvinený v iných veciach, aj tento skutok a prečo potom až po uplynutí pol roka podal trestné oznámenie, ktoré potom tu bolo riešené. Ďakujeme.